Ahojte kamaráti, keďže sa teraz nemôžeme stretávať na besedách, tak som vďačne prijala ponuku knižnice Juraja Fándyho v Trnave, aby som vám prečítala aspoň krátky úryvok zo svojej knižky. Vybrala som si knihu Spolu to zvládneme, čo je dievčenský román a dúfam, že vám toto moje čítanie spríjemní aspoň pár minút voľného času. Takže, zvonku sa ozve slabé zahvízdanie, signál, na ktorý netrpezlivo čakám. Odhodím paplón, vyskočím z postele, potme na seba navlečiem bundu a cez plece si prevesím púzdro s tou najvzácnejšou vecou, ktorú vlastním, s huslami. Som rozhodnutá vypadnúť, nech sa deje čokoľvek. Na chvíľu sa však ešte zastavím a započúvam sa do diania za dverami izby. Schodby počuť mamin hlas a kroky. Nestrácam preto čas, oželím zabudnuté topánky, prebehnem k oknu, opatrne ho otvorím a vyšvihnem sa na parapet. Na druhej strane ulice si okamžite všimnem Adama. Skrýva sa v tieni stromu a snaží sa byť nenápadný, no jeho vysoká postava mojej pozornosti neunikne. Zoskočím dopred záhradky medzi mamine kríky, pribuchnem okno a uháňam ako o preteky. Adama po chvíli doženie, dovolí mi nasadnúť na bicykel a riadne šlapne do pedálov. Opäť si uvedomím, že kamoš ako on je na nezaplatenie. Už neraz ma dostal s problémov a pomohol mi vždy, keď som to potrebovala. Kde si nechala tenisky? Spýta sa, keď sa dostaneme na vedľajšiu ulicu a trochu poľaví v tempe. Ukáže pritom na moje bose nohy. Na chodbe. Zasmejem sa a snažím sa nevšimať si bolesť, ktorá sa mi šíri z pravej pety. V behu som skočila na ostrý kamienok, ktorý mi prerezal kožu. Teraz mi z toho miesta cicierkom tečie krv. Zabudla som ich po obede pripraviť a ostali v nepriateľskej zóne. Keď je deravá hlava, trpí celé telo, zamudruje. Všetko je vec priorít. Sloboda je viac ako tenisky. S tým musím súhlasiť. Stíhame zajsť k nám, požičal by som ti sestrine démonské štekle. Pozriem sa na nárámkové hodinky a len pokrutím hlavou. V žiadnom prípade, už aj tak prídeme na doraz. Možno zavedieš nový módny trend? Na boso? Vtipné. Zagúľam očami. Adam obíde širokú mláku a prekľúčkuje pomedzi odstavené autá. Pevne sa držím kormidla a dávam pozor na husle, aby mi nezleteli z pleca. Ak chceš, spácham pre teba samovraždu vlastnej dôstojnosti a zavolám Dane, aby ti priniesla niečo na nohy. Návrhne po krátkom premýšľaní. To by si spravil? Celkom ma to prekvapí. Až toľko ochoty som nečakala. Myslela som si, že aj jeho obetavosť má hranice. Že váhaš? Budem ti dlžná do konca života. To si aj tak. Zoznam tvojich dlhov je už dávno nekonečný. Veselo ma podpichňa a ja viem, že má pravdu. Presne ako tvoja láska ku mne. Štuchnem ho pod rebrá, na čo sa obaja takmer zosypeme z bicykla. Adam je už roky môj najlepší kamarát. Spoznali sme sa počas základnej školy v lete na kúpalisku a odvtedy to spolu ťaháme v dobrom i v zlom. Ví o všetkom, čo sa deje v mojom živote. Pomáha mi brodiť sa zložitými obdobiami a dokonca sa mi snaží vysvetliť matematické súvislosti, keď ho z času na čas poprosím o doučovanie, aby som si opravila známky. Neznáša matiku. Nerozumiem jej a nech sa snažím akokoľvek pochopiť jej princípy, pri odpovediach zlyhávam na plnej čiare. Ja mu za to na oplátku píšem básničky pre frajerky. A že ich vystriedal nekonečne veľa nie je tajomstvom. Ani sa však nedivím, že sa na ňo dievčata lepia ako včeli na med. Jeho pohľad by dokázal roztopiť aj ľadovec. Netrvá dlho a dostaneme sa do centra mesta. Prefrčíme námestím pešou zónou, na ktorej konci Adam zabočí do vysokej brány. Kúsok za ňou sa nachádza Art Club, miesto, kde sa to hemží umeleckými dušami. Dnu sa vchádza vitrážovými dverami, ktoré ma neprestávajú fascinovať. Hra farieb a svetla, čo sa láme na jednotlivých obrazcoch, krádne dých. Adam odstaví bicykel, obrie ho o stenu a zamkne vysiacím zámkom oblesko z vod. Potom spoločne vstúpime. Pozdravím sa s niekoľkými známymi a snažím sa predstierať, že nevidím, ako si niektorí všimli moje bose nohy. Ak doteraz nepochybovali o mojej príčetnosti, po dnešnom večere budú. Predstúpim do zadnej časti klubu, kde sa nachádza pódium. Nikola, Babsi, Emma a Maja uskúšajú ozvučenie. Emma ma zbadá ako prvá, a teatrálne z úľavu vydýchne. Odloží gitaru, zoskočí z pódia a rozbehne sa ku mne. Stakatka, už som sa bála, že neprídeš.
Prečo nedvíhaš mobil? Celý večer sa ti s babami pokúšame dovolať. Snáď ste si nemysleli, že vás nechám v štichu. Zasmejem sa a zvalím sa na najbližšiu stoličku. Naši spravili z domu Alcatraz. Ešte šťastie, že zabudli na okno. Zdvihnem nohu a začnem si prezerať poranenie. Krv už zaschla, no peta ešte stále bolí. Zhábali mi mobil, takže som sa nemala s vami ako spojiť. Ty si utiekla? Zapíšti Nika, ktorá sa z nenazdajky zjaví pri nás. Neverím! Telo ako dôkaz, zatrepem nohami. Väčšieho blázna ako ty nepoznám. Načne skonštatuje a začne ma poháňať, aby som sa chystala, lebo sála sa už pomaly plní a my by sme mali začať o chvíľu hrať. Počúvnem ju a medzi tým očami hľadám Adama. Kam si sa vyparil? Ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa čoskoro uvidíme na nejakej besede alebo nejakej literárnej akcii. Majte sa zatiaľ krásne a buďte hlavne zdraví. Čaute!